Palmy, Cannes, trilogie. Ale že neviem, že ja že posuniem tam na tom balkóne na nie, že to je ten vták, takže Macko bude robiť vták, jo, že letí vták, že ako normálne treby sa letí, a to je takto vták, dá hlavu dopredu a robíš tak elektro, ty vole. Čo? What? Choď kúsok vedľa vták, prestaň robiť elektro, išiel kúsok vedľa, zas dá hlavu dopredu a zas elektro, že všetko. A hlavičku má takto a kukenkala sa, že všetko je OK. Ako. Dobre, išiel preč. Má pekný náramok. Že zatiaľ OK, čau. Už som jemne presťahoval.